Začneme tým, že si nakreslíme v hornej časti plátna trojuholník. Potom budeme ako keby zasúvať väčšie trojuholníky, ale ten špic vynecháme, takže ho nebude vidno a iba nakreslíme ten zvyšok trojuholníka. Zopakujeme to dvakrát, takže máme dokopy tri trojuholníky a pod ne nakreslíme obdĺžnik ako kmeň. Kostru stromčeka máme tým pádom hotovú. Ešte môžeme dokresliť nejaké gule a ozdoby, takže to sú iba obyčajné krúžky. Máme aj video, kde som vám ukázala, ako nakresliť krajšie gule, ak s tým chcete stráviť viacej času a robiť to viac premakane. A potom môžete vymalovať. Navrch potom môžete dokresliť hviezdičku alebo špic, ako sme sa učili kresliť v treťom kresliacom dielu. Môžeš pridať darčeky a čo by to bolo za stromček, keby nemal svetielka, takže nakreslíš takú čiaru, ktorá ide od trojuholníka ku trojuholníku z jednej strany na druhu a pridáš žlté bodky ako svetielka. Ďalším spôsobom, ako môžeš stromček ozdobiť, je takáto farebná girlanda. Tu nakreslíš podobne ako svetielka, iba čiaru prejdeš viacerokrát a potom urobíš okolo vlnky, aby bolo vidno, aká je huňatá. Dúfam, že sa ti stromček podaril. Všetky videá, ktoré ti pomôžu dozdobiť, ho nájdeš v popise tohto videa. To je na dnes všetko, kreslíme zase na budúce. Ahojte!